Dnešné zamyslenie som našla v prísloviach 21. kapitoly a 5. verš. Plány usilovného iste vedú k zisku, no k nedostatku smeruje každý, kto sa náhli. Žijeme v dobe, keď sme si zvykli mať všetko rýchlo. Chceme rýchle výsledky, rýchly úspech, rýchle riešenia. No pestovanie ma znovu a znovu učí, že tie najkrajšie veci potrebujú čas. Tento rok som zasiala viacero dvojročných kvetov, napríklad zvončeky, sibírsky mak či echinaceu. Starám sa o ne, polievam ich a sledujem, ako rastú. Napriek tomu tento rok z nich neuvidím ani jeden kvet. Vyrastú len listy. Ak prežijú zimu a nepoškodí ich mráz, svoju krásu ukážu až budúci rok. Priznám sa, že som od prírody skôr netrpezlivý človek. Aj preto ma pestovanie učí niečo veľmi dôležité. Učí ma dôverovať procesu a prijať, že nie všetko sa dá urýchliť. Dnes si uvedomujem, že úspech nezávisí len od techniky, ale najmä od vytrvalosti, práce a ochoty neustále sa učiť. Tie najkrajšie veci často nevzniknú za jeden deň. Potrebujú čas, starostlivosť a trpezlivosť. A možno práve obdobie čakania nie je strateným časom. Možno je to čas, keď rastie niečo ešte dôležitejšie než výsledok, náš charakter. Učíme sa pokore, vďačnosti a vážiť si to, čo už máme. Niekedy si hovorím, že keby som v živote dostala všetko hneď, asi by som si to nedokázala tak vážiť. Práve cesta prekážky a čakanie ma naučili vidieť hodnotu aj v malých krokoch. Nech nám dnešné Božie slovo pripomenie, že nie všetko musí prísť hneď. Niektoré semienka potrebujú čas, a keď príde správny okamih, prinesú ovocie alebo rozkvitnú spôsobom, ktorý by sme na začiatku ani nečakali. Prajem vám požehnanú nedeľu. Ako spolu rastú semienka, potichu a pomaličky, hľadajú si v zemi cestičky k nebu, k slnku, v tvojej rúčke. Ako spolu rastú semienka, zázrak v jednej